Vítajte vo videopríručke tepelného čerpadla Mikrovel. EE3 signalizuje zlyhanie vypínacieho senzora ochrany kompresora. Tento senzor sa nachádza na výstupe chladiacej kvapaliny z kompresora a chráni kompresor. Pre ochranu kompresora v prípade zlyhania senzora sa kompresor vypne a tepelné čerpadlo sa uvedie do pohotovostného režimu. Prosím, kontaktujte vášho predajcu alebo servisné stredisko. Senzor je potrebné vymeniť. Ďakujeme za sledovanie videopríručky tepelného čerpadla Mikrovel. Pre viac informácií kliknite na www.mikrovel.sk.